Pekný dníček tu, Emil. Hovor je nahrávaný. Máte minútku? Teraz ma, Emil, pozorne počúvaj. Výborne, som samé uško. Neviem, odkiaľ máš moje číslo. Náhodou som ale vyťukal. poviem ti to naposledy. Nepotrebujem žiadne poistenie. Paušál ani A čo kryptomeny. bambusové ponožky? Ponožky si môžeš strčiť do ryti. Skús ešte raz zavolať a spoznáš moje schopnosti, ktorými robím peklo zo života ľuďom ako ty. To není od vás veľmi pekné. Ak ale teraz zložíš telefón v poriadku, nebudem ťa hľadať. Ani nemusíte, mám home office. Nebudem ťa prenasledovať. Ale ak nie, Tie ponožky sú v zľave. začnem po tebe pátrať. Nie som hľadaný. Nájdem si ťa a zabijem ťa. Rozumiem tomu správne, že si to potrebujete rozmyslieť? Tak ja vám pošlem na mail online vizitku a ozvem sa budúci týždeň. Najneskôr do 96 hodín.